Slovenská futbalová reprezentácia do 20 rokov odohrala v Senci prípravný zápas s maďarskými rovesníkmi. Duel sa hral v rámci turnaja Mirob Cup. Mladí Slováci mohli svojho súpera šokovať už v prvej minúte. Na ľavej strane sa presadil hráč londýnskej Chelsea Stoch, lenže Katona jeho prihrávku nepremenil. Maďari pohrozili v 19. minúte po rohovom kope Debrecen hlavou minul. Naši futbalisti ukázali v prvom polčase toho viac, boli to ale oni, čo prví inkasovali. Domácou obranou prešiel Filkor a Kotán nemal problém zblízka zakončiť. Ich radosť však netrvala veľmi dlho, pretože Katona pekne vysunul Stocha a bolo vyrovnané. Slováci potom pokračovali v nasadenom tempe. Už o niekoľko minút neskôr sa individuálne zaskvel Weiss, dobre vystrelil, no a Ďuriš jeho dielo dokončil. V druhom polčase boli opäť aktívnejší naši hráči. Najprv dobre vypálil Kuzma, no a čistú šancu spálil Katona, ktorému pekne nacentroval Weiss. Až do záverečnej 10 minútovky sa hralo bez väčších šancí, trochu sterilný obraz vylepšila až Weissová akcia a koncovka Ďuriša. Skore sa ale predsa len ešte zmenilo, a to dokonca dvakrát. Na 3-1 dával striedajúci Škutka, keď zužitkoval dlhú loptu od Čikoša, a o záverečný výsledok 4-1 pre Slovensko sa postaral Ďuriš, ktorý dorazil Štepanovského strelu. Minúte. V príprave na kvalifikáciu majstrovstiev Európy sa stretla naša futbalová 21 so Švédskou v Moravanoch nad Váhom. Na útulnom štadióniku videla takmer 1000 divákov sympatický herný prejav našich. Rýchle ťahy Weissa juniora v 12. minúte, keď loptu poslal na Silvestra, i v 14. keď opäť akciu potiahol, odmenili prítomný potleskom. Potom sa prejavili aj Švédi. Kujovič však v tutovej pozícii napálil vysoko nad a po Fejzulahovej spätnej prihrávke zakončil Rajalaxo, žilinský Martin Dubravka chytil. V 25. minúte po centri dubnického Grendela bol blízko ku gólu košický Dávid Škutka. Johansson loptu vytlačil. V 30. minúte Trnavčan Procházka minulo len preto, že Švedi tečovali na roh, a dobrú fázu kitkových zverencov završil po Grendelovom rohu Škutka už gólom, no Nilsson odvrátil z čiary. Prvý polčas ukončil z priameho kopu Vladimír Weiss z Manchesteru City, ktorý by sa mohol objaviť aj proti San Marínu, ak ho otec postaví. Po prestávke narobil problémy švédskému brankárovi Grendel s dravou strelou. To už naši frontálne prestriedali a práve čerstvý Trenčan Roman Gergel dal do 16, kde po súperových kiksoch zasunul loptu do brány ďalší striedajúci Michal Ďuriš z Banskej Bystrice. Predstavil sa aj najlepší jarný corgolníkový strelec Miloš Lačný z Ružomberka. V 71. minúte mu Johansson nedovolil zvýšiť a o minútu neskôr zakončoval po Ďurišovej prihrávke pohotovo, ale vedľa. Tým Slovenska do 21 rokov vyhral v Moravanoch nad Švédmi 1-0, keď v nastavenom čase mohol ešte Dubničan Chmelík zmeniť skóre. Čo vám ukázalo toto stretnutie pred tým kvalifikačným v Norsku? Tak ukázalo nám, že naozaj tie škandinávske týmy sú veľmi dobre fyzicky pripravené. Naozaj som veľmi rád, že sme mohli dať takéto ťažké stretnutie, a ukázalo nám, kde máme ešte nedostatky. Máme 4 dní na to, aby sme sa pripravili. Myslím si, že aj takýto ťažký zápas nás v Norsku čaká.